Zdravím vás, som Jonas. Ukážem vám tajné tipy, ako profesionálne, ale jednoducho naniesť krycí make-up. Prvým krokom k dosiahnutiu skvelého výsledku je začať s vyčistenou a hydratovanou pleťou. Prvou vecou pri líčení je vytvoriť bezchybnú, zdravo vyzerajúcu pleť a toto docielime použitím krycieho make-upu. Na nanášanie make-upu používam štetec. Make-up tak bude nanesený rovnomerne a vydrží dlhšie. Správny odtieň vášho make-upu zistíte tak, že nanesiete make-up na líce. Ak make-up neuvidíte, znamená to, že ste použili správny odtieň. Make-up začnite nanášať v strednej časti tváre, na čelo, na nos a na bradu. Pretože práve tu potrebujeme prekryť pleť najviac. A potom nanášajte make-up od stredu smerom k okrajom tváre, popri vlasovej línii a pozdĺž sánky, malými jemnými ťahmi. Pozrite. Nezabudnite naniesť trochu make-upu pod oči, ale tiež aj na očné viečka. To ich pripraví na neskoršie nanášanie očných tieňov.